podcastu. Vítam medzi nami pani riaditeľku Kamilku Hadenovú a Milenku Burdičkovú zo základnej školy Školská v Huncovciach, ktorá pracuje s deťmi z výrazne marginalizovanej komunity, ale spolupracuje okrem iného a podporuje ich pani Vierka Grohová z Fóra proaktívnych škôl a spolupracovníčka Národného inštitútu vzdelávania a mládeže. Je to veľmi jednoduché, týmto sa posúvate dopredu a takto prípadne ja by som poprosila, pekný deň vám všetkým prajem. My sme z exotického východu, takže ja by som poprosila režiu, aby na úvod sme si pozreli video. Toto bola naša práca cez koronu, pretože naši žiaci veľmi rýchlo zistili, že ako náhle sa pripoja cez techniku, musia začať pracovať. Takže museli sme to úplne inak zobrať, museli sme začať robiť pracovné listy a myslím si, že vďaka tomu sme dneska trošku inde. Ja by som možno povedala, že tu sú naše naozajstné výrobky, takže doniesli sme, takže naozaj to nebola iba prezentácia, ale naozaj tieto veci robili naše deti, naši žiaci. Mali sme pec, ktorá sedela 10 rokov a tak sme sa snažili teda spojazniť to. No tak nech sa páči potom, kto bude mať záujem, kľudne si môžete zobrať domov, nechceme to nosiť naspäť do Tatier. Takže sme škola, ktorá má v súčasnosti 403, preto to tak máme, a 98, nazvali sme to z inojazyčného prostredia. Máme 25 tried, z toho 6 špeciálnych a sme proste úplne iná škola, ako o ktorých teda tu bola reč doteraz.
Prečo sme tu? Myslím si, že sme naozaj za tie 4 roky, ktoré sme vo vedení školy urobili niečo, čo si myslím, že je unikátne a nebude to mať prospech iba pre naše deti rómske, ale pre všetky deti. Pretože všetko je super, všetko je krásne, všetko je vynikajúce, ale ak my neuchopíme ten základ, tak sa teda nepohneme. A my sme prišli na to, čo je ten základ, reč. Ako náhle dieťa nemá vyvinutú reč, tak nebude prospievať. Nikde nebude prospievať. Čiže bez reči sa nám nevyvinie abstraktné myslenie. A toto je vlastne problém nielen našich detí rómskych, ale myslím si, že už aj tých ostatných, ktorí naozaj sa bavia na mobile viac ako treba, nerozprávajú reč, nerozvíjajú, nekomunikujú a to abstraktné myslenie nám niekde uniká. Ako príklad by som hovorila o tom, že štvoročné dieťa ovláda už jazyk absolútne perfektne. Dokáže sa orientovať vo všetkých 4 jazykových rovinách. Lexikálno-semantická zahŕňa pasívnu a aktívnu slovnú zásobu, morfologicko-syntaktická uplatňovanie gramatických pravidiel a v reči. Foneticko-fonologická je výslovnosť a zvuková stránka reči a tá najdôležitejšia je pragmatická rovina sociálneho uplatnenia jednotlivca. Čiže my si tu možno niekedy dávame, alebo stále si dávame otázku, prečo táto naša komunita nie je uplatniteľná v spoločnosti, pretože medzi nami sú obrovské bariéry. V našich podmienkách my máme neskutočne dobre vybavenú školu, ako fakt toto je všetko, čo my ponúkame. Poviem, iné školy nám môžu iba zavidieť, pretože fakt sme vynikajúco vybavená škola. Ale tá matéria priestorovo, ale nie materiálne. Čiže sme vybavení s tým prostredím, ktorý máme. Máme krásny areál športoviska, máme krásne učebne, ale chýbajú nám iné veci. Tak. Čiže toto ste videli vlastne ukážku, ako sme pracovali počas pandémie. Mali sme online workshop a naše deti pracovali s hlinou. Toto sú teda výsledky. To sú ale deti 1. stupňa, áno, ktoré boli v škole. A potom sme sa borili s otázkou, čo s deťmi z 2. stupňa. No a tam bol vlastne veľký problém, že síce sme pripravili pracovné listy, ale prišli sme na to, že sa nám vracajú nevypracované, pretože deti nerozumeli, čo sa od nás chce. Takže sme museli si sadnúť a vlastne takou inšpiráciou bola kedysi vyučovacia hodina na Spojenej škole na Letnej ulici v Poprade, kde bola v tom čase pani doktorka Vierka Grohová riaditeľkou. A takisto som u nej ja absolvovala kedysi vzdelávanie, čo sa týka komunikácie. No a začali sme robiť práve takéto pracovné listy na rozvoj komunikačných schopností a na rozvoj čitateľskej gramotnosti. Čiže tento pracovný list spočíval v tom, že dieťa malo text a všetky úlohy vyplývali z tohto textu. My sa totiž nemôžeme spoliehať na to, že v osade niekto urobí domácu úlohu. A ešte, keď môžem doplniť, naše deti nemajú učebnice v domácom prostredí ani podmienky na to. Niektoré ani dokonca písacie potreby. Je fakt, pomenujme si to na rovinu, niektoré učebnice skončia rovno. Peci, keď je zima. Takže ako rodičia sú absolventi možno 4., 5. ročníka, niekedy základnej, niekedy špeciálnej školy. Čiže ťažko by sme nejako sa spoliehali na to, že títo rodičia nám s niečím pomôžu. Čiže keď sme chceli, aby sa to dieťa učilo, museli sme prísť na spôsob, ako sa to dieťa naučí z toho, čo mu dáme my. Takže sme zvolili pracovné listy, kde vlastne dieťa malo text, ktorého vypracovalo všetky ďalšie otázky a súčasne sa aj učilo. Zaujímavé na tom je, že niekedy pracovala aj celá rodina. Že nám prišlo pracovný list aj s 5 typmi písma. Čo sme boli veľmi radi, že sa zapojili všetci. Áno, pani učiteľky sa ako sťažovali, že no a jak to ja mám hodnotiť teraz? No, veľmi dobre. No, rodičia sa neučili doteraz, teraz naozaj pracujú.
A decká nám posielali potom už 100% vypísané pracovné listy, čo bolo super. A naozaj myslím si, že v tom ten pokrok nastal. No, možno to vyzerá veľmi jednoducho, ale naša osada je nejakých 2 kilometre od našej školy, čiže my sme museli zabezpečovať aj pomôcky. Čiže my sme komplet celý systém museli tak nabrúsiť a tak ho vycíbriť, aby vlastne to fungovalo. Čiže piatok sa pracovné listy doniesli do osady, distribuovali a vlastne na ďalší týždeň mali na to, aby si to vypracovali, mali obály každý, museli sme urobiť napríklad také obály rodinky. Rodinný zoznam. Lebo bolo to komplikované, lebo jedno dieťa v 1., 2., 3., 4., 5., 7., 8. ročníku, čiže nie podľa ročníkov, ale podľa rodín sme to distribuovali. No a takisto mali možnosť v osade si deti požičať nožnice, pera, ceruzky, farbičky, lepidla, lebo jednoducho... Ale zaujímavosť, vieš, sa nám to vrátilo späť, to pero. Tak, to bolo zaujímavé. Farbičky na podpis, oni si to medzi sebou posúvali, čo bolo super. Takže veľmi, veľmi to bolo zaujímavé, keď sme začínali, lebo vlastne 16. marca 2020, si presne pamätám, to vypuklo a my sme nevedeli čo. Takže nevedeli sme, čo od toho máme očakávať, ako sa bude situácia vyvíjať, čo budeme vlastne ďalej robiť. Takže proste nič, čo bolo doteraz normálne v škole a v školstve, tak my sme použiť nemohli. A môžem doplniť, že vlastne to bola tá kľúčová myšlienka, kde sme prišli na to, že musíme v prvom rade naučiť deti, aby nám rozumeli a z toho môžeme vychádzať, aby sme niečo naučili. Čiže vlastne táto situácia nám aj pomohla. Takže naozaj by som povedala ešte, že museli sme si aj v tom kolektíve urobiť poriadok, pretože vzťahy na pracovisku neboli bohviaké, takže taká tá hodnotová cesta. A často to hovorím, že nemusíš ma mať rád, nemusíš so mnou chodiť na kavičku, ale ja ťa vidím ako človeka, ktorý si zaslúži moju úctu. A tá úcta sa nám nejako vytráca. Takže my sa snažíme aj tých našich viesť k nejakej úcte. Takže čo sa týka toho nášho postupu, tak sme stavili na také, myslím si, že už v našom prípade overené veci. Spájanie obsahu prvovky, vlastivedy, prírodovedy so slovenským jazykom. Keď ešte ja môžem to, pani riaditeľka, ťa poopraviť alebo predskočiť ťa, tak v prvom rade sme si robili reflektívne didaktické komunity, kde sme si stanovili s učiteľmi, aký máme problém, čo nás najviac trápi. A z toho, čo vzýšlo, na základe toho sme si stanovili pracovné skupiny podľa ročníkov, že prváci, máme 6 prváckých tried, tak prváci pracovali spolu, druháci, tretiaci podľa ročníkov a riešili tie problémy, ktoré mali. Tam sme si stanovili kľúčové učivo, z ktorého budeme vychádzať. Bolo to prírodovedné predmety prvovka, vlastiveda, prírodoveda. A vlastne tam sme na týchto prírodovedných predmetoch, na tom obsahu učiva, sme do toho prepájali vlastne všetky predmety ostatné, slovenský jazyk, matematiku, výtvarnú, hudobnú, čiže medzi predmetové vzťahy. Učitelia si vytvorili mapy učiva, ktoré si rozčlenili do jednotlivých bodov a tam priradzovali učiva jednotlivých predmetov a ročníkov. A to všetko je dobré na to, aby sme budovali aktívnu a pasívnu slovnú zásobu, pretože 80% našich detí, keď príde do prvého ročníka, nevie po štátny jazyk a máme psychologičky napríklad aj Rómky, ale oni nerozumejú ani po rómsky. Čiže to sú deti, ktoré skutočne potrebujú našu pomoc. Čiže ďalej nám taký multisenzorický prístup pomáha, že využiť všetky zmysly. Zrák, sluch, čuch, hmat, a keď sa dá aj chuť. Čiže ako príklad by som uviedla, ak dieťa nikdy nevidelo ananás, tak ťažko mu to budem vysvetľovať, čo to je. Takže musíme ukázať, ohmatať, ochutnať, ovoňať a vlastne takisto, keď sa také tie nové metódy alebo nové poznatky o fungovaní mozgu spoja s tým, čo povedal Komenský, tak je to úplne úžasné. Od konkrétneho k abstraktnému, od známeho k neznámemu. Proste mali by sme sa trošku pohrabať v archívoch, aby sme... Takže... A ešte chcem povedať, že sme mali veľkú pomocnú barličku a to bola pani Grohová. My sme vstúpili vlastne do pilotného overovania. A tam sme mali veľkého pomocníka, práve tú pani Grohovú, ktorá nás viedla, nám pomáhala tvoriť vlastne tie mapy učiva a bola nám naozaj veľkým pomocníkom. Čiže sme neboli vďaka nej na to sami.
čo bolo veľmi super. Sme za to veľmi vďační a dúfame, že to bude aj pokračovať naďalej. No a možno tak z našich problémov, tak... Počkaj, to prepnem, čo všetko robíme. Áno, počkajte to. No, to sú bariéry. Bariéry. Trošku sme to poprehadzovali, mali sme technické problémy, ale nevadí. Ale môžeme. To povieme inokedy. Chceme vám ukázať, ako vlastne dieťa prichádza ku nám pripravené na zápis do prvého ročníka. Takže toto je kresba dieťaťa, ktoré prichádza... Žiadna grafomotorika, žiadna slovná zásoba, žiadny jazyk, nič. Takže toto je vlastne... No a toto je vlastne vyňatok z mojej druhej kvalifikačnej práce, kde sme vlastne na tieto veci prišli. No a môžeš ďalej. Takto vyzerá už potom kresba v tom 4. ročníku. No a vlastne odpis textu, čiže toto sú vlastne štvrtáci. Takže vidíte tam tie chyby, hej, neorientuje sa v gramatike, vymieňa, premieňa písmenka, nie sú tie tvary také, aké by mali byť. Prepis, teda odpis, aby ste rozumeli, odpis z písaného do písaného, toto je prepis. Takže takto to vyzerá v 4. ročníku u nás, áno. Teraz máme diktát. A teraz je diktát. Takže, viete, pre nás je to dosť problém, keď dieťa môže urobiť 2 chyby v diktáte a už potom má 2, hej. Tak naše nepíšu na 2, ani na 3, ale na možno 8 by sme mohli. Hej. Takže, keď je tam 14-15 chyb, tak pre nás je to úplne geniálne, úplne super, hej. A pre dieťa demotivujúce. A pre dieťa demotivujúce. Takže sme to začali robiť tak, že na percenta, lebo nedá sa to inak. To by bolo proste demotivujúce. Takže môžem takto posunúť aj to sú naši žiaci špeckári a môžete si kľudne pozrieť aj naše zošity, že ako teda naše deti píšu a kľudne si aj fotografie našich šťastných detí, hej, pretože naozaj by som povedala, že sú to šťastné deti. Takže kľudne si to dajte kolovať. Môžeš ďalej. Ukážku audio. Môžeš ďalej. No a teraz by sme poprosili aj vlastne ukážku čítania takého našeho štvrtáka. Poprosíme režiu. Bajka o elektrickom drôte. Ľubomír Šoldek. Zazrel som raz v škáre steny akýsi drôt zapustený. Chytil som ho medzi prsty a zrazu on mňa mal v hrsti. Len mi ruku potriasla a vraví, že ma zdraví. Aby sme kamaráti boli. Začal som hus, to boli, najprv ma pustil a viac nebolo. Osvietilo ma až domov. Netreba každému hneď podať všetkých prstov 5. Takže takto čítajú naši štvrtáci a poviem, že zase toto obdobie, ktoré sme vo vedení školy, tak nám trošku zase otvorilo náš rozhľad a prišli sme na to, že v tom čítaní musia byť 3 také základné skupiny, alebo neviem. Poprvé technika. Správna technika čítania, nemôže byť dvojité, trojité čítanie, ako náhle také niečo sa nám vyskytne, tak tí deti sa nemajú šancu naučiť čítanie s porozumením. Ak správne technicky číta, tak sa posúvame k rýchlosti, pretože keby som teraz takto hovorila, asi by ste nemali trpezlivosť ma dlho počúvať. A nakoniec technika ako kvalita čítania, melódia, bodky, čiarky a vlastne všetko. Čiže tomuto sa my potrebujeme venovať. My sme vlastne toto tu začali riešiť a poviem ako možno taký naozaj, nechcem povedať dopredu, vždy sme písali testovania na takých 12%. Tak toho roku sme sa posunuli o 10% aj zo slovenského jazyka, aj z matematiky a poviem, náš žiak mal deviatak 53, aj dačo 61, mal percenta toho roku a celoslovenský priemer bol 56, tak si myslím, že sme sa posunuli ako pekne. Takže... A ešte keď ťa doplním, pani riaditeľka, snažíme sa vychovať žiakov aj k hodnotám.
A mám tu taký tvoj jeden. Áno, hodnoty. Takže môj žiak jeden bol veľmi nepríjemný, tak som sa ho spýtala, si zbojník, či si rytier. Samozrejme, že rytier. Nie, ty si zbojník, lebo takto sa rytier nespráva. A teraz máš domácu úlohu. Napíš, ako sa správa rytier. To je vlastne už tá pragmatická stránka reči, kedy používame reč v praxi. A toto naše deti doteraz nedokázali. Tak, citujem. Ako sa chová gentleman? Správa sa slušne k starším. Takisto si váži dievčatá. A nie iba k cudzím, ale musí si vážiť aj rodičov. Musí si vážiť to, čo má, lebo napokon po niektorí nemajú nič a sú spokojní. Ale keď dievčatá alebo dámy prídu ku dverám, tak im otvorím dvere, alebo keď si bude chcieť sadnúť, tak odsuniem stoličku od stola a keď si sadne, tak ju zase prisuniem. Gentleman sa takisto musí správať slušne a úctivo. A takisto chlap nesmie udrieť ženu, lebo keď chlap zdvihne ruku na ženu, tak v tom momente nie je chlap. Z mojej strany všetko. Asi tak sa chová gentleman. Takže toto je práca nášho Martina. Samozrejme, sú tam pravopisné chyby, dobre, ešte. A vážne, akože k tomu, čo by sme chceli, sme sa nedostali, ale naozaj vám poviem, na naše školy sa učitelia nehrnú. Ja vám to poviem tak potichu, dostala som radu. Keď nemáš na Mercedesku psi Fabiu, čiže to znamená, ak nemám možnosť zaplatiť si učiteľa s druhou kvalifikačnou skúškou, tak si mám zobrať niekoho, kto rovno skončí školu. My si nevyberáme, my si berieme to, čo príde. Hej. Ja nemám 10, ale ja mám tam naozaj vysoko kvalifikovaných učiteľov, ale ja ich niekedy nemám z čoho zaplatiť. A ďalšia vec, robia veľa práce lebo nám nesedia ani učebnice, ani pracovné listy, ktoré fungujú. My potrebujeme si vytvárať vlastné učebné materiály. A to je zase práca pre učiteľov navyše. A my ich nevieme ohodnotiť. Čo je veľmi smutné. A potom vám klesá pracovná morálka, pretože keď vedia, že na konci roka odmeny nebudú, tak... Máme na 400 žiakov 4 asistentov, čo je ako strašné, vám poviem, naozaj. A tie zošity, to Žiaden inkluzívny ani pomocný tím? Nie. Sami si pomáhame. Museli sme naozaj urobiť museli sme urobiť najprv patopsychológiu, pretože sme si uvedomili, že naši učitelia, ktorí majú skončený prvý stupeň a druhý stupeň, nemajú ani šajnu o tom, čo je to vlastne za kolektív žiakov. To sú deti, ktoré sú tak strašne zranené, ktoré tak niekedy ťažko reagujú a nemilované, nechcené, proste katastrofa. Takže museli sme im ozrejmiť to, že ako to dieťa reaguje a čo od neho sa dá očakávať. A príčinu, prečo to robí. Presne, a že ja sa nemôžem uraziť, keď ma pošle do niekde, hej? Áno. Takže lebo u nich je to bežné v ich komunite, takéto vyjadrovanie. Oni sa nad tým ani nepozastavia, že ma niekde poslú. Oni o nás nechcel uraziť, proste je to jeho tak reč. Takže takto by sme, príďte sa pozrieť, lebo myslím si, že tak niekedy je veľmi ďaleko do Bratislavy k nám na východ. Takže ďakujeme krásne. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť.